Toto je Rádio Slovensko. Určite nie úplne obyčajná žena je teraz s nami v štúdiu Rádia Slovensko. Zuzka Smatanová, ktorá oslavuje 20 rokov na scéne, na hudobnej, a oslavuje to rovno vesmírne. Zuzka, krásny deň ti želám, pozdravujem ťa tu u nás. Ďakujem pekne, pozdravujem všetkých. Nuž, ale čo by si bola ty bez gravitácie v týchto dňoch? Kde si by si nám možno uletela? Kto vie, kde by bola tvoja skvelá nová skladba Gravitácia? Ďakujem na ktorom pekne. By nejakom prstenci, možno Jupiterovom, sa ozývala. Ja si myslím, že ja stále tak trošku lietam nad zemou. V oblakoch? Nad zemou, že nie úplne tá gravitácia má na mňa vplyv, lebo som taký umelec. Takže na takom obláčiku sa človek asi stále tak nejak pohybuje. Aspoň ja to teda tak mám, že nemám vždy hlavu úplne v realite, ale niekde hore. No a táto tvoja novinka je skvelá v tom, že možno trošku je z iných ako keby vôd, ako sme zvyknutí. Ty si sa nám nejako roztancovala, počuj. Ja si myslím, že práve keď umelec vie vystúpiť aj z toho svojho zabehaného a skúsi niečo nové a prekvapí možno, že to je práve super, lebo práve že nenudí. A ja som naozaj chcela trošku ľudí prekvapiť, že aj takýmto spôsobom viem možno niečo napísať a že ma to baví, že sa hrám. Aká je pesnička z tvojho pohľadu? Je to niečo, čomu sa chceš venovať aj ďalej, alebo to bol len taký odskok, toto tanečno, príjemné, melodické? Ja musím povedať, že ja som vždy chcela napísať takýto typ pesničky a aspoň raz to skúsiť, urobiť takú viac tanečnejšiu verziu, ale stále, aby som tam niekde bola ja s melodikou a tak. Takže úplne disco to nie je, ale to neviem. Ja si myslím, že aj pesničky, ktoré teraz aktuálne chystám, tak sú rôzne. Toto je Rádio Slovensko.